Žraločí Armagedon, slovné spojenie vyjadrujúce náhly a nevysvetliteľný nárast žraločích útokov. Sledujte na vlastnú zodpovednosť. Havaj. Vysnívaná prázdninová destinácia. Sen, ktorý sa v zlomku sekundy môže stať nočnou morou. ...14. augusta 2013 bola 20-ročná žena neďaleko pobrežia ostrova Maui napadnutá žralokom tigrovaným. O týždeň neskôr zraneniam podľahla a nebola poslednou obeťou. Žraločí Armagedon. Luxusný tropický raj nazývaný Havaj je už 10 ročie najvyhľadávanejšou turistickou destináciou. Napriek viac ako 1600 kilometrom pobrežia boli tieto vody relatívne bezpečné a útoky žralokov tu zaznamenali len 4-krát ročne. Ale nedávno sa niečo zmenilo. Útoky žralokov sú častejšie. V priebehu 2 rokov dosiahli vysokú hranicu 22 útokov, z ktorých sa 2 skončili smrťou. Natíska sa otázka, čo sa zmenilo. Niektorí z toho vinia vysoký nárast žralokov bielých, ktorí sa do tejto oblasti nasťahovali len nedávno, ale do dnešného dňa neexistujú žiadne záznamy o útokoch. Základnou otázkou tak zostáva, kto sú podozriví, prečo teraz útočia a ako môžu byť pobrežia Havaja ochránené. Jeden muž to chce zistiť. Miestna legenda Kala Alexander sa vydáva na cestu naprieč Havajskými ostrovmi, aby na tieto otázky získal odpovede. Narodil som sa na Oahu a naše rodinné korene siahajú do dávnej minulosti. Som priamo spojený s pôvodnými usadlíkmi. Záleží mi na miestnych obyvateľoch, návštevníkoch a za to, kým som a čo mám, vďačím najmä oceánu. Nerovnováha je značne viditeľná a chcem zistiť dostatok informácií na to, aby som pomohol ľuďom a ochránil ich. Nedávno môjho synovca, Ulu Boja, napadol žralok. Patrí do rodiny, mám ho veľmi rád, preto ma to značne zasiahlo. Stalo sa to 18. augusta 2013. Žraloky sú najlepšími lovcami na svete. A keď vás chcú dostať, urobia to tak, aby ste ich nezbadali. Uhryzol ma skôr, ako som si ho vôbec všimol. Ulu Boy je tvrdý chlapík, surfoval nedaleko prístavu, sedel na doske a žralok sa k nemu priblížil zo spodu. Zaútočil na neho, ale Ulu Boy sa bránil, preto sa žralok vzdialil. Po krátkej chvíli sa však opäť vrátil a Ulu s ním musel doslova zápasiť. Vďaka Bohu mu prišiel na pomoc priateľ. Zastavil mu krvácanie a dostal ho na pevninu. Ulu Boy je dospelý chlapec a napriek tomu, že je silný,
Som si istý, že keby ho ten žralok chcel skutočne zožrať, tak by už medzi nami nebol. Je alarmujúce, že útok žraloka a úlove takmer smrteľné zranenie sa odohrali len 4 dni potom, ako iný žralok spôsobil smrteľné zranenia 20-ročnej dievčine, ktorá sa v nedalekých vodách ponárala. Obidva útoky boli prisúdené žralokom tigrovaným. Tieto smrteľné predátory sú zodpovedné za viac ako 28 úmrtí po svete a tento fakt ich stavia na druhú priečku najnebezpečnejších žralokov sveta. Sú známe tým, že v potrave nie sú vyberavé a vďaka zubom ostrým ako žiletky sa dokážu s ľahkosťou prepíliť cez svalstvo i kosti. Skôr ako bude Kala týmto predátorom čeliť, chce súhlas a požehnanie bohov. Havajčania nikdy nerobili nič bez toho, aby požiadali bohov o vedenie alebo ochranu. Skôr ako ste sa vydali do bitky alebo len na rybačku, požehnali vám. Toto požehnanie je prevedenie a ochranu. Kala začína svoje vyšetrovanie na ostrove Oahu, najpopulárnejšej turistickej destinácii na Havaji a dejisku 2 minuloročných žraločích útokov. Tu tisícky ľudí vchádzajú do vody, aby si zaplávali, surfovali a ponárali sa. Všetky tieto činnosti prebiehajú tesne pod povrchom a práve tam sú ľudia najčastejšie napadnutí. Zdravím. Kala sa stretáva s odborníkom na žraloky Juanom Olifantom. Juan vie o žralokoch na Havaji veľa a keďže je surfér, tak ako ja, dúfam, že mi pomôže zistiť, čo sa stalo synovcovi Uluboj. Poďme sa dnes pozrieť na nejaké žraloky. Juan má teóriu o tom, prečo sú ľudia blízko pod povrchom napádaní a aby ju otestovali, na surfoch pádlujú do žralokmi obývaných vôd. Táto oblasť je známa agresívnymi žralokmi, ktorí takmer ihneď prichádzajú. Juan, aký je to druh? Sú to žraloky hnedé, zvyčajne dorastajú do dĺžky okolo 2 metrov a tieto vyzerajú, že tie 2 metre aj majú. Priamo pod člnom sú žraloky hnedé, extrémne rýchle a nepredvídateľné. Na Havaji surfujem už celý život, pretože odtiaľ pochádzam a nikdy som sa necítil ohrozený. Ale útoky žralokov narastajú a nedávno žralok zaútočil na môjho synovca Uluboja a vážne ho zranil. Vrazil do mňa. Potom, ako prvý húf žralokov odplával, je čas rozobrať Juanovú teóriu. Žraloky majú záujem o toto. Je to morská korytnačka Caretta obrovská. Keďže sú zákonom chránené, ich počty rapídne narástli. Odborníci sa domnievajú, že žraloky útočia na ľudí preto, lebo si ich zamieňajú za inú korisť. A to sa možno deje aj na Havaji. Podobne ako iné plazy, morské korytnačky dýchajú vzduch, po ktorý sa musia často vynárať a plávať tesne pod hladinou. Žraloky tigrované ich lovia tak, že ich napadnú zo spodu práve vo chvíli, keď sa korytnačka potrebuje nadýchnuť. Juan si myslí, že si žraloky zamieňajú siluetu surfera so siluetou korytnačky. Tieto korytnačky sa pohybujú nedaleko pobrežia, kde pláva množstvo surferov a žraloky sú zmetené. Musia sa ale rozhodnúť, plávajú do oblasti, v ktorej zvyčajne lovia korytnačky a myslia si, že silueta, ktorú vidia, je korytnačka. Navyše sú hladné. Stavím život na to, že keď na hladinu umiestnime vedľa seba surfera a korytnačku, vyberú si korytnačku. Aby svoju teóriu otestoval, Juan sa púšťa do šialenej úlohy. Spolu s maketou Carety obrovskej bude pádlovať na hladine a ak je jeho teória správna, žralok si pod zub vyberie korytnačku. Pôjdeš do vody k tým tigrovaným a toto bude plávať vedľa teba? Som si istý, že žralok si vyberie korytnačku a nie mňa. Dobre,
Hodíme ju do vody. Idem na to. Máme veľmi podobný vzor siluety. Nohy pustím do vody a budem vyzerať ako kareta. Takmer na nerozoznanie. Hlava nad hladinu. Presne tak. Som veľmi zraniteľný. Juanova seba dôvera podstúpi skúšku. Priplával jeden tigrovaný. Vidíš ho? Ďalší je na opačnej strane. Áno, vidíš ich? Jeden z nich sa ku mne približuje priamo zo spodu, pozerá sa na mňa, ale keď sa vynorí, tak vidno menšiu časť a potom rozgňaví čelusť, aby si zahryzol. Pozor, za tebou! Teraz ide ku korytnačke. Zatiaľ ju len ovoniava. Vidíš toho, čo pláva priamo k tebe? Pozor, už sú dvaja. Neboja sa. Pozor, Juan! Luxusný tropický raj zvaný Havaj je ostro sledovaný, pretože za posledné 2 roky tu útoky žralokov na ľudí dosiahli historické maximá. Páni, približuje sa ku korytnačke. Rodák z Havaja a profesionálny surfér je odhodlaný zistiť, čo je ich príčinou. Pozor, Spolupracuje s odborníkom na žraloky Juanom Olifantom. dvaja. Neboj! Chcú zistiť, prečo žraloky napádajú ľudí, ktorí sa pohybujú tesne pod hladinou. Juan verí, že je to kvôli zámene identity a žraloky sú v skutočnosti na love za korytnačkami. Pozor, Juan. Aby Juan dokázal, že si žraloky vyberú karetu a nie človeka, ide do extrému a ponúka im možnosť voľby. Vracia sa ku korytnačke. Tam je chrbtová plutva. Jeden tigrovaný sa vracia. Je od teba asi tak 6 metrov. Vidíš ho? Tam je. Určite sa zahryznú do tej korytnačky. Pozri sa na to. Pozor, približujú sa. Áno, majú. Dali jej poriadne do tela. Žralok zaútočil na zadnú plutvu umelej korytnačky. Je to strategický bod, ktorý korisť oslabí, stratí množstvo krvi a oslabí ju. Potom sa vráti, aby svoju prácu dokončil. Môj ty Bože. Juan, poď z vody. Bolo zjavné, že keď si mal vybrať medzi tebou a prirodzenou korisťou, vybral si ju. Bolo to úžasné, nebezpečné a strašidelné. Test dokázal, že keď žraloky napadnú ľudí tesne pod hladinou, je to kvôli zámene identity. V prípade, že dostali na výber, uprednostnili svoju prirodzenú korisť. Ale čo je vlastne za týmto náhlym zvratom žraločích útokov? Do úvahy pripadá vysvetlenie týkajúce sa populácie karety obrovskej. V roku 1978 bola zapísaná do zoznamu ohrozených druhov a
a odvtedy sa ich počty rapídne zvýšili. Takéto bufetové korytnačie stoly lákajú ku pobrežiu mnoho žralokov, pretože tam si korytnačky hľadajú potravu. A to je časť, kde dochádza aj ku stretnutiu s ľuďmi. Toto vysvetľuje len zlomok týchto útokov. Štatistiky ukazujú, že útoky na ľudí sa zvýšili aj pod morskou hladinou a preto je Kala rozhodnutý, že preskúma aj tento typ žraločieho Armagedonu. Nedaleko pobrežia ostrova Maui sa čoskoro začína turnaj v love rýb harpúnov. Mark Raiglos a jeho tímový kolega práve zazreli zlatý úlovok, ale okrem nich je na love aj niekto ďalší. Mark sa vyhne chrbtovej plutve a v zápätí ho uhryzne 4,5-metrový žralok tigrovaný, ktorý mu spôsobil značné tržné rany na nohe. Ale Mark to prežil a svoj príbeh vyrozprával. Kala sa má na ostrove Maui stretnúť s podobným rybárom, Mikeom Jattom. Mike má 10-ročné skúsenosti s lovom rýb na harpúnu a ako prvý spozoroval nárast v počte útokov žralokov na ľudí. Aloha, Mike. Lovenie rýb na harpúnu je na Havaji tradíciou, ktorá siaha do ďalekej minulosti. Dúfam, že mi Mike vysvetlí, čo sa medzi žralokmi a rybármi deje pod hladinou. Počas lovu sa so žralokmi stretávame veľmi často. Vo vode cítia krv ulovených rýb, ako aj trhanie sa na háčiku. Útoky žralokov skutočne stúpli. Prečo? Mnoho z nich nie je zaznamenaných, pretože sa považujú len za provokáciu a nie skutočný útok. Keby ma dnes počas lovu na túto rybu žralok napadol, nikto by o tom nevedel. Žartuješ? Nie. Ak takýto rybár uloví rybu, jej krv sa dostane do vody a vďaka tomu by ho napadol žralok. Takýto útok by bol považovaný za vyprovokovaný a nebol by zaznamenaný do štatistík. Netušil som, že útoky žralokov sú až také časté, pretože mnohé stretnutia so žralokmi sa nezaznamenávajú. Je zjavné, že v štatistikách chýba množstvo ďalších konfrontácií medzi človekom a žralokom. Je ich teda viac, ako si myslíme? Áno. Mike má teóriu o tom, prečo dochádza pod hladinou k mnohopočetným konfrontáciám so žralokmi a aby ju objasnil, idú na dokonalé miesto. Použijem skutočnú zbraň a budem sa snažiť uloviť niečo v jej rozsahu, čo je približne 4,5 až 6 metrov. Mike sa ponorí bez dýchacieho prístroja, ale Kala s celou výbavou. Prečo bez kyslíka? Milujem slobodu a bomby mi na chrbte zavadzajú. Ryby sa boja bubliniek a potom by som nič neulovil. Navyše je to určite aj výzva. Takto sme na jednej úrovni s rybami, pretože keď chceš, aby k tebe priplávali, musíš zadržať dých. V minulosti domorodci nemali žiadne dýchacie prístroje a ryby lovili len so štepmi. Museli sa veľmi snažiť. Zhlboka sa nadýchneš, zadržíš dých a keď niečo ulovíš, tak ulovíš. Ak nie, tak odchádzaš s prázdnymi rukami. Čo v prípade, že ulovíš nejakú rybu a jej krv priláka žraloka? Mám zostať pokojný? Jednoznačne. Musíš sa správať pokojne. V žiadnom prípade sa nesmieš otočiť a snažiť sa pred ním újsť. Pláva určite oveľa rýchlejšie. Pomocou hydrofónu, ktorý pod vodou slúži ako vysielačka, bude Kala Majka varovať o približujúcich sa žralokoch. Mike zadrží dých a ponára sa do hĺbky takmer 2 metrov. Aby prilákal rybu, používa motúz s reflexnými prvkami. Niečo vidím. Prichádza z tejto strany. Krásny zásah, Mike. Mike ulovil malú rybu. Pozor, žralok. V priebehu sekúnd prichádza žralok a ulovenú rybu zhltne ako nič. Ide ju zjesť, Mike. Pritiahni ju rýchlo.
Mike nedokázal ulovenú rybu namotať na kotúč dostatočne rýchlo a žralok si ju dal na 2 hlty. Priplával neuveriteľne rýchlo, bolo to neskutočné. Mike zbadá väčšiu rybu a opäť sa ponára. Ideš uloviť ďalšiu? S neuveriteľnou presnosťou uloví väčšiu rybu, ale teraz pripláva smrteľne nebezpečný žralok. Žralok galapágsky. Tento druh dorastá až do dĺžky 3,5 metra a ľudí sa vôbec nebojí. Nebezpečné. Žralok kradne z háčika Majkov úlovok aj druhýkrát. Pozor, 2 žraloky. A aj ďalší. A ešte jeden. Čoskoro sa to tam hladnými žralokmi len tak hemží. Žraloky, Mike, pozor. Približujú sa veľmi rýchlo. Mali by sme odtiaľto zmiznúť, Mike. Mike, pozor! Je za tebou! Útoky žralokov na súostroví Havaj narastajú. V roku 2012 a 2013 tu zaznamenali 22 prípadov, čo je trojnásobok priemeru. Miestny muž Kala Alexander je na misii, ako by mohol obnoviť stratenú rovnováhu a chce zistiť, čo je príčinou tohto žraločieho Armagedonu. V tejto chvíli sa spolu s harpúnovým rybárom Mikeom Jattom nachádza v strede šialeného krmenia. Musíme odtiaľto zmiznúť, Mike. Pozor, za tebou! Mike je nútený použiť harpúnu, aby jedného z nich odplašil. Neuveriteľné. Potom, ako sa im podarilo žralokom uniknúť takmer o vlások, v bezpečí lode rozoberajú výsledky. Bolo ich mnoho. Áno. Všetko sa to rýchlo zmenilo vo chvíli, keď si ulovil rybu. V momente, keď si stlačil spúšť a zaregistrovali jej zvuk, bolo to ako volanie na obed. Je to ako signálny oheň a akúkoľvek zranenú rybu napadnú. Cítil som to. Test dokázal, že žraloky sú priťahované zvukom harpúny vo chvíli, keď z nej rybár vystrelí. Ale nebezpečnejšie je to, že žraloky môžu lákať aj bublinky a pohyby potápačových plutiev, čo pre ne znamená, že v blízkosti je potrava. Preto je každý, kto sa potápa pod hladinu, potenciálne ohrozený. Vďaka Mikeovi som zistil, že v dnešnej dobe je oveľa viac rybárov loviacich harpúnov alebo oštepom. Žraloky si zvykli na to, že potápači lovia ryby pod hladinou, preto prichádzajú bližšie, lebo vedia, že tam bude potrava v znamení jednoduchého úlovku. Zatiaľ, čo toto zistenie vysvetľuje, prečo sú ľudia pod hladinou napádaní, neposkytuje to dôvod na ďalší prípad havajského žraločieho Armagedonu. Nevyvolaného nočného útoku zriedkavého druhu žraloka. Plavec na dlhé trate Mike Spaulding a jeho bezpečnostný kajakár sa nachádzajú 16 kilometrov od pobrežia ostrova Maui. Mám za sebou 16 kilometrov zo 48-kilometrovej trate. Tma ako vo vreci. Voda hlboká 900 metrov. Plávam smerom z Paulu na Maui. Zhruba o 8:15 som pocítil ostrú bolesť na hrudi.
A vedel som, že som vo vážnych problémoch. I hneď som sa snažil dostať z vody, ale počas toho, ako som sa štveral na kajak, som zacítil ostrú bolesť v lítku. Z nohy sa mi valila krv a nevedel som, čo sa vlastne stalo, ale bolo to, ako by ma niekto veľmi tvrdo udrel pesťou. Nevedel som, čo to bolo, ale keď som si prstami siahol na lítko, nahmatal som tam obrovskú jamu. Odrízlo mi to značnú časť svaloviny a zostala mi tam kruhová rana. Žiadny maratónsky plavec ešte nikdy nebol napadnutý žralokom, doposiaľ som o takom prípade nepočul. Ale aký žralok mohol urobiť niečo také? Kala odchádza do kanála Alehuihaha, miesta, kde bol Mike Spaulding napadnutý. Na pomoc si volá biológa a odborníka na podmorský život Jeffa Milsena, aby spoločne prišli na to, čo Mikea Spauldinga napadlo a pochopili hrozby, ktoré sa môžu nachádzať na oceáne po zotmení. Tu bol napadnutý plavec? Áno, Mike Spaulding a otvorený oceán začína byť skutočne zaujímavý. Čo sa mení tým, že zapadne slnko? Celá komunita. Po západe slnka sa pod hladinu dostávajú živočíchy, ktoré žijú v hĺbke oceánu, aby sa nakrmili. Dnes nás však bude zaujímať žraločík brazílsky. Je to maličký druh žraloka, ktorý dosahuje dĺžku okolo 30 cm. Cez deň sa ukrývajú na dne oceánu, ale v noci sa vynárajú za potravou. Mikea Spauldinga napadol žraločík brazílsky, ktorý predstavuje piraňu širokého oceánu. Prečo ich takto voláme? Súvisí to s ich výnimočným spôsobom krmenia a rany po ich uhryznutí majú tvar takmer pravidelného kruhu. Prisajú sa na telo koristi a spodnou časťou čeluste im vyhryznú časť tela, ako keby si použil naberačku na zmrzlinu. Tento žralok zriedka dosahuje dĺžku viac ako 60 cm a ich nezameniteľné známky po uhryznutí boli spozorované na tuleňoch, delfínoch, veľrybách, dokonca aj na obrovských žralokoch bielých, ale nikdy na ľuďoch. Dnes v noci sa ho budeme snažiť nájsť. Aby Kala a Jeff zistili viac o obyvateľoch hlbokých častí oceánu, musia sa ponoriť do tmavej vody hlbokej viac ako 3,2 kilometra. Je to nezmapované teritórium. Ideme do neznáma. Môžeme. Je najvyšší čas na krmenie a Kala s Jeffom nevedia, čo môžu očakávať. Tma ako vo vreci. Nič podobné som ešte nezažil. Je strašidelné, keď si uvedomím, že podo mnou je 1000-metrová hĺbka. Desí ma to. Videl si to? Áno, spoločenstvo hydrozoánov. Bežne ich voláme medúzy, ale mne sa viac páči názov hydrozoán. A zrazu sa objavil zabijak. Čo je to tam? Žralok tigrovaný. Pozri sa na to. Zatiaľ, čo žralok tigrovaný nie je v havajských vodách nič neobvyklé, čo skoro sa začnú objavovať zriedkavé živočíchy. Pozri sa tamto. Kladivohlavý žralok. Neuveriteľné. Žraloky kladivohlavé sú na ostrovoch zriedkavé, ale nie až tak ako živočích, ktorý napadol Mikea Spauldinga. Žraločík brazílsky. Kala a Jeff trpezlivo čakajú na chvíľu, keď toto bizarné stvorenie čo i len zazrú. Tento druh žraloka je veľmi zriedkavý. Na vlastné oči ho videli len potápači a rybári, ktorým sa počas nočného lovu zachytí v sieťach. Napriek tomu, že je nebezpečný, k najnebezpečnejšiemu žralokovi má aj tak ďaleko. Žralok dlhoplutvý. Šialené, pozri, ako sa pohybuje. Úžasné.
Žralok dlhoplutvý je obrovský živočích, dosahujúci dĺžku až 4 metre a je vládcom otvoreného oceánu. Je známy tým, že sa krmi ľudskými obeťami stroskotaných vrakov lodí a je zodpovedný za väčšinu smrteľných prípadov. Kyslík? Musím sa vynoriť. Kvôli nedostatku kyslíka sú Kala a Jeff nútení vynoriť sa. No nie. Aj keď sme žraločíka brazílskeho nevideli, mali sme šťastie na mnohé organizmy, ktoré mnohí ľudia nikdy neuvidia. Jeff Kalovi vysvetľuje svoju teóriu. Pobrežie je výnimočné svojím tvarom a náhlymi hlbokými časťami, ktoré takmer každý kilometr klesajú o približne 3 metre. Takto máme k dispozícii širokú pelagickú zónu relatívne v tesnej blízkosti pobrežia. Kala si uvedomuje, že žraloky obývajúce hlboké vody privádza k pobrežiu jeho výnimočný tvar. Mnoho útokov nie je jednoznačných a ich pôvodcov je ťažké identifikovať. Kala je presvedčený, že za takéto zranenia sú zodpovedné práve takéto živočíchy z hlbín oceánu. Presvedčený, že útok žraločíka brazílskeho bol jeden prípad z milióna, Kala pokračuje vo vyšetrovaní ďalšieho aspektu žraločieho Armagedonu – opakovaných útokov. Žraloky, ktoré zaútočili viac ako raz. Päťdesiatsedemročný rybár nahadzuje návnadu v nádeji, že pod zub uloví niečo skvelé. Je to druhý smrteľný útok roku 2013. Kala sa opäť stretáva s Jeffom, tentoraz v obľúbenom rybárskom prístave. Dúfa, že aj tento útok mu Jeff pomôže objasniť. Prístav Honokohau. Jeff má teóriu o tom, prečo sa ľudia a žraloky dostávajú deň čo deň do bližšieho kontaktu. Sú tu kanoisti, plavci, premávajú tu lode. A pravdepodobne najvyššia koncentrácia žralokov tigrovaných na ostrove. Prečo sú práve tu? Kvôli rybolovu. Rybári si na lodiach spracovávajú svoje úlovky a cez palubu vyhadzujú vnútornosti plné čerstvej krvi. Žraloky sú privábené na chutné porcie jednohubiek, pre ktoré nemusia pohnúť ani len plutvou. Jeff si myslí, že do týchto vôd dennodenne priplávajú tie isté žraloky, aby sa najedli odpadkov, ktoré rybári hádžu cez palubu. Ako často tu tie žraloky sú? Podarilo sa mi zdokumentovať asi 14 druhov žralokov tigrovaných. Všimol si, že tu pravidelne prichádzajú rovnaké žraloky? Áno, rozoznám ich podľa tvaru chrbtovej plutvy. Počas 3 rokov sa Jeffovi podarilo zozbierať viac ako 100 fotografií, z ktorých vytvoril katalóg žralokov tigrovaných, ktorí tento prístav často navštevujú. Priamo tu? Áno, nachádzame sa priamo pri vstupe do prístavu. Skočíme do vody a keď zazrieš nejakého tigrovaného, odfoď ho a pokúsime sa ho identifikovať. Ak Jeff spozná opakovaných návštevníkov, získa tým dôkaz pre svoju teóriu, že sa žraloky v pravidelných intervaloch vracajú na rovnaké miesta. Bez dlhého rozmýšľania teraz skočím do vody plnej žralokov tigrovaných. Jeff berie Kala do stredu prístavu. Žraloky sa tu chodia krmiť na zvyškoch potravy, ktorú hádžu rybári cez palubu a ľahko by si ich mohli spliesť s korisťou. Tam je jeden tigrovaný. Tie pruhy sú úžasné. Je nádherný. Krásne zviera. Jeff odfotografoval 2-metrovú samicu, ktorá má na chrbtovej plutve čiernu škvrnu. Tá mu pomôže v budúcnosti ju ľahko identifikovať. Pozri, ďalší. Áno, to je veľký samec. Žarty bokom, je to obrovské zviera.
Tento trojmetrový samec má na bočnej strane plutvy škrabance, podľa ktorých ho Jeff jednoducho rozozná. Tam je, poznáš ju? Áno. Spozorovali ďalšiu obrovskú, takmer 4-metrovú samicu s nezameniteľnou chrbtovou plutvou. Má výnimočnú chrbtovú plutvu. Áno, túto som už videl. Pozor, jeden je rovno za tebou. Krúži okolo a kontroluje nás. A ďalší skutočne prichádzajú. Áno, a rýchlo. Pozor, za tebou. Sú úplne všade. Útoky žralokov dosiahli historické maximá a rodený Havajčan Kala Alexander sa snaží zistiť prečo. Spolu s morským biológom Jeffom Milsenom sa potápajú v prístave Honokohau, aby zistili, či sa rovnaké žraloky vracajú do prístavu každý deň. Ak áno, vysvetlí to príčinu smrteľného útoku na kajakára. Kala, ten tigrovaný žralok, ktorého som spoznal okolo nás, teraz krúži. Krátko potom, ako skočili do vody, ich žraloky tigrované obkľúčili. Prichádzajú ďalšie. Áno, a rýchlo. Pozor, za tebou. Sú úplne všade. Radšej opúšťajú vodu skôr, ako môže byť neskoro. Dochádza mi kyslík, ale pod loďou je teraz takmer 4,5-metrový žralok. Identifikovali sme 2 žraloky, ktoré sú súčasťou jeho výskumu. Toto potvrdilo Jeffovú teóriu o tom, že sa žraloky do prístavu vracajú po nenáročnú potravu, ktorá padá z rybárskych lodí. Tieto žraloky sa opakovane dostávajú do kontaktu s ľuďmi a to zvyšuje šance na útok. Každoročne sa vracajú na rovnaké miesto. Bol to úžasný zážitok. Ďakujem ti, Jeff. Pôvodní obyvatelia Havajských ostrovov v minulosti zámerne menili miesta, na ktorých lovili, aby sa vyhli opakovaným stretom so žralokmi. Ale dnes sa na toto nepísané pravidlo zabúda. Športový i komerčný rybolov sa dnes teší veľkej obľube, ale nekontrolované rybárčenie vytvára mnoho možností vzájomného kontaktu so žralokmi. Keďže má Kala podozrenie, že niektoré tigrované žraloky sa často vracajú na rovnaké miesto, o ich prirodzených migračných cestách sa chce dozvedieť viac. Myslí si, že toto môže byť kľúčom k vyriešeniu nedávnych útokov. Vydáva sa na plavbu k ostrovu Maui, kde sa stretne s morskou biologičkou Cory Garzaovou. Ahoj, Cory, ako sa máš? Cory vie o nedávnych útokoch žralokov veľmi veľa. Určite mi pomôže veľkú časť tejto hádanky vylúštiť. Aká je tvoja teória o narastajúcich počtoch útokov? Žraloky tigrované sa do týchto vôd okolo Havajských ostrovov prichádzajú krmiť. Ale prečo sa útoky vyskytujú práve na ostrove Maui? Cory si myslí, že to súvisí s druhou svetovou vojnou a nedalekým ostrovom Kovalauve. Po útoku na Pearl Harbor sa americké testovacie bombardovanie presunulo na ostrov Kovalauve. Keď armáda s testovaním bomb skončila, ostrov pred verejnosťou uzavreli. Odvtedy sa stal svetiňou divočiny a ekosystém ostrova v oblasti podmorského života poriadne zbujnel. Nie sú tam ľudia a žiadny rybolov, nič. Je to obrovská podmorská rezervácia. Cory si myslí, že sa žraloky z ostrova Kovalauve chodia na ostrov Maui krmiť. Keď priplávajú k tomuto ostrovu, odrazu zistia, že je tam množstvo ľudí. Aby svoju teóriu otestovala, vydávajú sa do vôd v blízkosti ostrova Kovalauve.
Ich cieľom je nájsť žraloka tigrovaného a stopovať jeho pohyby. Mám návnadu, čo je toto? Je to kamera, ktorú pripevníme na žraločiu chrbtovú plutvu. Hneď ako ju tam umiestnime, zapne sa a pomocou VHF a satelitu môžeme sledovať ich pohyby. A zároveň uvidíme, čo robia a čím sa živia. Ak je jej teória správna, zaznamenané údaje potvrdia, že sa žraloky tigrované pohybujú medzi ostrovmi Kovalauve a Maui. Najskôr však musia dostať túto kameru na žraloka. Preto sa budú snažiť jedného z nich prilákať k lodi čo najbližšie. Potom mu ju musia rýchlo pricvaknúť na klskú chrbtovú plutvu. Jeden je na pravej strane. Vyzerá to na 3,5-metrovú samicu. Vyzerá, že sa chce hrať, ide k nám a teraz obchádza loď zo spodu. Ďalší obor. Dobre, hoď mu návnadu. Môj Bože. Nechaj, nech sa vráti. Tu je, Bože môj. Vráti sa. Máš pravdu, plutva je nad vodou. Mám to. Áno. Dokázali sme to výborne. Plutvová kamera je neinvazívne zariadenie, ktoré žralokovi nespôsobí žiadne zranenie. Je vybavená časovým spínačom, vďaka ktorému sa po 48 hodinách odopne a vypláva na hladinu. Keď sa k nej potom dostaneme, prezrieme si záznam a zistíme, čo jedla a kade plávala. Kamera úlohu zvládla a údaje, ktoré spolu s ďalšími výskumnými informáciami poskytla, Corinu teóriu potvrdili. Žralok, ktorého sledovali, plával v okruhu 8 kilometrov a z ostrova Kovalauve smeroval priamo k ostrovu Maui. Prečo však tieto žraloky opúšťajú svetiňu divočiny a chodievajú do zaľudnených pláží ostrova Maui? Odpoveď môžeme nájsť na začiatku žraločej virtuálnej diaľnice, 8-kilometrového prúdu, ktorý spája 2 ostrovy a 3 hlavné oblasti, priťahujúce ich na túto frekventovanú cestu. Poprvé, obľúbená destinácia rybárov, ktorí lovia na návnady a zvyšky rýb hádžu naspäť do oceánu. Po druhé, útočisko kariedobrovských v blízkosti pláže Malavea, kde sa každý večer schádza obrovské množstvo morských korytnačiek. A nakoniec populárne zábavné plavby s večerou, ktoré boli donedávna známe tým, že všetky zvyšky jedla vyhadzovali každý večer cez palubu. Spoločne tieto faktory lákajú k pobrežiu ostrova Maui a jeho preľudneným plážam oveľa väčšie množstvo žralokov a zvyšujú riziko ich útokov na človeka. Po mnohých vyšetrovaniach je Kalovi jasné, prečo v útokoch žralokov nastal takýto náhly zvrat. Zámena identity, podmienené provokácie a dokonca aj geológia podmorského pobrežia Havajských ostrovov nedávne útoky objasňujú. Kým však ľudia nezačnú dbať na varovania, množstvo útokov na človeka môže neustále narastať. Ďalší užitočný nástroj, ktorý biológovia používajú v prebiehajúcom výskume, je zameraný na zaznamenávanie pohybov žralokov tigrovaných. Keď budeme vedieť, kde siaha ich lovné teritórium, dokážeme sa im vyhnúť. Kal chce nájsť riešenie z osobných dôvodov. So žralokmi musíme jednoducho nájsť spôsob spoločnej existencie. Na tejto planéte žijeme spolu s nimi, nemáme voči nej viac práv ako žraloky. A oceán je predsa ich doménou. Musíme to rešpektovať.